Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dámy a páni, prajem príjemný podvečer. Aby som v podstate zvolal a odpovedal na túto otázku, tak treba povedať, že aktuálne zavedenie druhého piliera o transformačné náklady predstavujú ročný výdavok štátneho rozpočtu na úrovni 1 až 1,2 HDP, čiže tá dôchodková reforma, ktorá bola zavedená na Slovensku, je extrémne nákladná. Toto je v podstate prvý poznatok, tak ako bolo povedané aj v ostatných krajinách. Je to, je to, je to zásadný problém pre verejné financie, takže z tohto hľadiska naozaj v súčasnosti neexistuje podľa môjho názoru nejaká silná motivácia pre, pre veľkú zásadnú dôchodkovú reformu v tom zmysle, že sa zavede alebo že sa vyvedie časť s odvodov do prvého piliera, priebežného do druhého piliera. A to, čo je v podstate druhé, a v čom by som možno nadviazal na predrečníkov, je vyjasniť si zásadný argument, že v čom teda by dôchodkové sporenie vo fondovom pilieri malo prispieť alebo malo zlepšiť ten, ten existujúci priebežný systém. A tu nám sa mi zdá, že, a je to pre mňa v istom smysle fascinujúce, ako, ako stále sa opakuje ten tzv. demografický argument. Každá diskusia, každá debata O dôchodkových reformách sa začína tým, že ako sa vlastne na základe demografických prognoz horší uh, demografický pomer závislosti. To znamená, že počet ľudí v postproduktívnom veku bude čoraz väčší a teda, že povedané poloplatisticky, uh, čoraz menej pracujúcich bude živiť čoraz viac dôchodcov tento argument sa stále opakuje napriek tomu, že ja si myslím, a bolo to aj v akademických debatách možno už 20 rokov, 15 rokov dozadu, jasne preukázané, že demografia v skutočnosti pre dôchodkový systém nie je až taký podstatný faktor. Nehovorím, že nie je podstatný, ale nie je až taký podstatný. A ignorujú sa v podstate iné, iné faktory, ktoré sú kľúčové z hľadiska udržateľnosti verejného, alebo teda priebe, z hľadiska udržateľnosti akéhokoľvek dôchodkového systému. Prvý faktor je produktivita. Určite uh, viacerí z nás poznáme dielo uh, klasického ekonóma Maltusa, ktorý hovoril niekedy uh, ešte pred 200 rokmi, že nárast uh, obyvateľov je geometrický, zatiaľ čo nárast obrabateľnej pôdy je iba aritmetický a preto tam bude uh, predpoklad, že, že, príde k hladomorom, pretože toto je v podstate neudržateľné. Uh, s čím však nerátal je, že vlastne počas najbližších 200 rokov je priemer, bol priemerný rast produktivity 1,7 Takže ja som presvedčený, že ak by aj teraz v podstate pokračovalo, produktivita sa vyvíjala nadalej nejakým spôsobom pozitívne, tak aj zvýšené náklady na udržanie priebežného systému nebudú predstavovať zásadný problém. A v tejto súvislosti by som možno pána profesora podporil v tom zmysle, že do značnej miery sa jedná o nejakú marketingovú stratégiu, v podstate, kedy sa imič priebežného dôchodkového systému nabúrava. Začalo sa to niekedy v polovici 90. rokov s kľúčovou publikáciou Svetovej banky Everything the Old Age Crisis, kde sa začalo ako keby tie prognozy z rastúceho podielu národného produktu HDP, ktorý má ísť na krytie na výdavkov dôchodkového systému, že, že teda tento pomer bude rásť a prezentovalo sa to ako, ako nejaký zásadný problém, pričom prepočty jasne ukazujú, že tie prepočty, ktoré sa 94. roku urobili na najbližších 30-40 rokov dopredu, by sa spokojným svedomím mohli urobiť roku a 30-40 rokov dozadu a bolo by to rovnaké, že ten, alebo tá publikácia, keby bola bývala, vyšla v roku 54 alebo 64, tak ten projektovaný nárast výdavkov, alebo teda percenta, z národného príjmu, ktoré musí ísť na, na dôchodkové zabezpečenie, bol rovnaký. Takže, takže v tomto zmysle ja naozaj si myslím, že je dôležité najprv si povedať, ktoré faktory, alebo teda čo, ktoré faktory by mal dôchodkový systém spĺňať a čo je pre, pre jeho udržateľnosť dôležité. A okrem okrem produktivity, je to pochopiteľne nezamestnanosť, respektíve zamestnanosť. Je úplne jasné, že ak je. Nezamestnanosť vysoká, tak počet prispievateľov do dôchodkového systému je nižší. Takže to, to mi príde úplne ako tá autológia. Preto napríklad na Slovensku. Mne prišlo tiež celkom absurdné, keď sa aj pri zavádzaní reformy hovorilo o tom, že v budúcnosti bude menší počet, menší počet pracujúcich, pričom miera nezamestnanosti na Slovensku je dlhodobo nad 10% a má štrukturálny charakter. Takže z tohto hľadiska nie je podstatné, koľko je ľudí v produktívnom veku, ale koľko ľudí má prácu. A tým by som to možno zakončil, že aj som vlastne editoval jednu publikáciu, kde sme sa snažili poukázať na to, že čo je pre vývoj dôchodkového systému podstatné z hľadiska udržateľnosti verejných financí. Nie je demografický pomer závislosti, teda počet ľudí v postproduktívnom veku k ľuďom v produktívnom veku, ale čo je dôležitejšie, je ekonomický pomer závislosti. To znamená počet ľudí, ktorí sú v pracovnom, majú príjmy z práce, k ľuďom, ktorí nemajú príjmy z práce. A či sú to nezamestnaní alebo dôchodcovia. Že toto je ten základný problém, ktorý, ktorý, alebo toto je ten zásadný parameter, cez, alebo optika, cez ktorú podľa môjho názoru treba nazerať na, na, dôchodkový systém. No, ako bolo povedané, tak tá dôchodková reforma, penzína reforma na Slovensku zhruba pred desiatimi rokmi bola skutočne celkom radikálna v tom zmysle, že polovic, alebo teda, že tie príspevky na starobné dôchodkové sporenie sa rozdelili rovným dielom a 9% išlo do druhého piliera fondového a 9% ostávalo v priebežnom. To sa teraz nedávno znížilo čiže do, do súkromného, do fondového piliera idú 4 s tým, že sa tam bude vlastne zase to percento postupne navyšovať na 6 v priebehu niekoľkých najbližších, myslím, že desiatich rokov. Uh, tie dôvody boli hlavne kvôli, kvôli konsolidácii verejných financií a hlavne kvôli um, uh, vystúpeniu z procedúry nadmerného deficitu, uh, ktoré sú čestoty paktu stability a rastu. Uh, Toľko k druhému pilieru a k jeho zmenám. Teda áno, bol nákladný, tá, tá, ten, ten krok späť nastal najmä z týchto dôvodov, a, ale aj z dôvodov iných, že naozaj nesplní tie očakávania, v podstate zhodnotenie na úrovni fondov často alebo zväčša nedosiahlo ani úroveň inflácie, čiže de facto sa znehodnocovali peniaze. Tá popularita jeho tak, ako bola predtým vysoká, a aj na základe teda marketingu, aj na základe viacerých vecí, ktoré sú v podstate z hľadiska populácie vnímané pozitívne, pozitívne napríklad možnosť dediť, čiže tá popularita bola pomerne vysoká a potom po kríze samozrejme troška klesla. Čo je tiež také príznačné, je, že v podstate tie isté dôvody, pre ktoré sa robila dôchodková reforma tých 10 rokov dozadu, vlastne bolo to často argumentované, často sa argumentovalo tým, že správame reformu, závedme druhý pilier, aby sme nemuseli robiť parametrické zmeny v prvom pilieri, pretože tie sú nepopulárne no tak to sa samozrejme tiež nepodarilo a teraz prišlo aj k parametrickým zmenám. Došlo k naviazaniu odchodu veku, teda veku odchodu do dôchodku na, na vek dožitia, čiže je tam zabudovaná nejaká automatická formula vzorec, ktorá, ktorá, podľa ktorej vlastne sa takáto parametrická reforma a automatická udiala. Sú tam potom zmeny, také nechcem zachádzať do detailov, myslím, že to pre túto debatu nemá až taký význam v v indexácii, teda presun polovičnej indexácie podľa miest a, a, a vlastne podľa miest a cien. Postupne sa to presúva úplne na ceny a na tzv. dôchodcovskú infláciu, ale to som myslím, že detaily, no ako som už povedal, lebo ak by som mal veľmi, ak by som mal zareagovať na tú druhú tvoju otázku, a zároveň teda musím povedať, že všetko, čo tu hovorím, je môj osobný názor a nie nejaké stanovisko aby sme nepletli tieto stanovisko ministerstva financie, aby sme nepletli tieto role, tak ja by som veľmi jednoducho povedal, že podľa môjho názoru Česká republika by o nič zásadné neprišla v prípade, že by ten druhý pilier tu neexistoval. Ja si myslím naozaj, že existuje priestor pre pripoistenie, pre, pre kvalitný tretí pilier. Podľa môjho názoru základom by mal byť naozaj priebežný, priebežný systém, pretože ako som už povedal, v tej prvej časti ja naozaj si myslím, že ten demografický argument, alebo jednoducho, že ambícia druhého piliera, fondového piliera vyriešiť problémy, ktoré vyplývajú z nejakého nepriaznivého demografického vývoja, tak tá ambícia je mylná. Uvidel som pár iných faktorov, ktoré sú dôležitejšie, ale aj keby sme si pripustili, že naozaj chceme tým riešiť situáciu, zavedením druhého piliera, že chceme riešiť situáciu ktorá vznikne v dôsledku nepriazneho demografického vývoja, tak jednoducho sa nám to nepodarí. Uh, úplne z logiky veci, jednoducho keď si povieme, že v budúcnosti uh, by mali povedzme dôchodcovia uh, nasporené na svojich účtoch, povedzme aj viac, že by sa za pozitívne, za optimistického predpokladu, že by sa zhodnocovali tie úspory dôchodcovské a naozaj by mali nasporené relatívne veľa, tak ak rátame s demografickou krízou a C3 z Paribus, teda v podstate bez, bez zmien v produktivite, rátame s tým, že bude počet produktívnej generácie nízky, tak jednoducho vyprodukuje nižší output a jednoducho aj tieto nominálne vysoké úspory dôchodcov, klasický, klasický, klasická ekonomická poučka, v podstate nadmerný dopyt potiahne cenovú infláciu a tým pádom sa znehodnotia jednak dôchodky vyplatené penzie, jednak mzdy v hospodárstve, čiže de facto Budeme mať, budeme mať identickú situáciu ako keby v priebežnom systéme došlo k zníženiu miest, teda zvýšeniu odvodov alebo zníženiu dôchodkov. Čiže zase jednoducho to je základný, základný poznatok, ktorý, ktorý často uniká, je ten, že akýkoľvek dôchodkový systém je založený na prerozdeľovania reálneho outputu od produktívnej generácie k neproduktívnej časti. A, a, teda demografia nejaké nominálne veličiny, pokiaľ táto dôchodková reforma nezabezpečí, že sa zvýši ten output, tak jednoducho akokoľvek nastavíme ten, tú distribúciu toho existujúceho outputu, tak nemôžeme, nemôžeme proste ni, nič sa tým viac menej nedosiahne. Čiže ten, ten output, pokiaľ dôchodková reforma nie je schopná zvýšiť output, tak akokoľvek ju nastavíme, či to bude súkromné, verejné, či to bude priebežné, kapitalizačné, teda respektíve fondové, tak toto v podstate z tohto hľadiska nehrá rolu. Takže moja odpoveď by bola asi, asi takáto. Silný priebežný pilier a potom možnosť dobrovoľného prípojenia pre tých, ktorí si to môžu dovoliť. Aj potenciálne so štátnou podporou, samozrejme, tá otázka nastavenia parametrov je veľmi dôležitá, tak aby to fungovalo, aby to, bolo, aby to bolo populárne a aby to bolo aj jednoduché. Tie parametre sú tam veľmi dôležité, konkrétne. No z toho, čo ja som povedal, tak asi je celkom zrejme, že v druhom pilieri nie som. Je to pre mňa skôr principiálna záležitosť, práve preto, že som sa tomu aj nejak výskumne publikačne venoval, tak sa nepovažujem, nepovažujem to za nejaké vhodné a správne riešenie, napriek tomu, že z hľadiska nejakého príjmové profilu a nejakých, kebyže si budeme predstaviť, že naozaj nemusí byť kríza, alebo že jednoducho, že teoreticky by mi to možno vychádzalo výhodnejšie, ale takto som sa na to vôbec nepozeral. V tretom pilieri tiež nie som, tie dôvody sú skôr tie, že tretí pilier na Slovensku je, dá sa povedať, podvyvinutý aj v porovnaní s Českou republikou. A, a, a ak sa dá hovoriť, aby som teda nevyzeral ako, ako, veľmi nezodpovedný, tak sa dá hovoriť nejaké forme sporenia, tak práve by som to vnímal tak, že, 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 že mám životné poistenie, mám hypotéku a, a, splácam, tak by som mal teda tú nemovitosť na stáži ja to záverečné slovo využijem v reakcii na jednu tvoju poznámku, ktorú kedy si hovoril o tom, že vlastne že škoda, že Česká republika si nevytvorila na nejaký privatizačný fond alebo nejaký fond, z ktorého by sa mohli kryť tie náklady na prechod. Slovensko si také niečo vytvorilo, aspoň teraz časti k tomu sa hneď dostanem. Ale ešte som chcel tiež vlastne, možno to je nesúčasť, dobrá súčasť záverečného slovo, ale ešte raz rozlišiť tie vlastne náklady dôchodkovej reformy, že jedna sú teda administratívne náklady nového systému, o tom tu už bolo, bolo povedané dosť, a k tým sa nechcem dostať, ale tie podstatnejšie a tie makroekonomicky výraznejšie sú naozaj náklady na prechod k nového systému. Že V momente, že my prestaneme ako keby, že si niekto začne sporiť z časti svojich dôchodkových odvodov, tak tým vzniká deficit sociálne poisťovne, alebo teda v tom dôchodkovom fonde, ako to máte v Českej republike a tým pádom vlastne, ak vláda nechce vypovedať a, m, priznané, už priznané dôchodky v tom aktuálnom systéme, tak musí ako keby musí, buď si musí požičať a teda tým pádom ako keby ten implicitný dôchodkového systému nejakým spôsobom zexplicitní, alebo môže predávať svoje aktíva a napríklad na Slovensku pri dôchodkovej reforme sa a, na tie počiatočné náklady, ktoré teda prvé roky tých transformačných nákladov sa vyčlenili príjmy z predaja SPP, slovenského plinárenského priemyslu, ja sa to bojím nazvať privatizáciou, lebo to bol vlastne predaj štátnym podnikom zo zahraničia, nemeckému a francúzskému, takže to nebola privatizácia, ale respektíve nejaká ako keby odpredaj. Ale čo je na tom zaujímavé, mne to nepríde až také zábavné, ale že v podstate štát sa zbavil aktív, ktoré mali výnosnosť 10%, to boli vlastne dividendy z SPP, na to, aby vytvoril systém, ktorý bude založený na investovaní, uh, treba do dlhopisov, ktoré v tom čase mali povedzme výnosnosť 4%, čiže 10%, 4%, na to, aby vytvoril systém, ktorý uh, bude zhodnocovať dôchodcovské úspory na úrovni povedzme 1,5%, čiže ledva na úrovni inflácie. Čiže z tohto hľadiska ja to považujem za dosť problematické, že urobila sa vlastne privatizácia sociálneho zabezpečenia. Na to, aby sa mohla urobiť, sa urobila privatizácia výnosných štátnych aktív a z môjho pohľadu toto vôbec nebolo, nebolo dobré a neviem si predstaviť, že by v Českej republiky by to mohlo byť zásadne inak. Takže toľko, a ďakujem za pozornosť a som rád, že som sa mohol účastniť tejto zaujímavej debaty.